Zdravím všetkých. Tuto som narazil na také video, ktoré hovorí o druhom dôchodkovom pilieri a o probléme dôchodkov a preto som si povedal, že vlastne na túto tému musím sa vyjadriť aj ja, pretože hovorím, nemôžem počúvať tieto názory o tom, že druhý dôchodkový pilier nie je nejaký dobrý, takže poďme si to celé vypočuť trošku. To tak, že my máme tento problém síce ešte dnes stále trošku menšie, aj už len trošku, ako dajme tomu vyspelé západné krajiny, ale miera rýchlosť starnutia populácie je u nás jedna z najvyšších. Ako som povedal, demografia je vec, ktorá sa dá pomerne presne prognozovať na pomerne dlho, 15-20 rokov dopredu. A v západnej Európe a západných krajinách sa demografia znižovala už v 60. a 70. rokoch. My sme mali najvyšší baby boom začiatkom 70. rokov. To boli tie Husákové deti takzvané. To zrejme súviselo s tým, že po 68. sa krajina uzavrela, nebolo možné cestovať, ľudia sa uzavreli ako keby nebola sloboda ani politická, ani ekonomická. A v televízii boli 2 programy. Proste naozaj bol baby boom, ktorý vyvrcholil, keď sa dobre pamätám, v 73. alebo 74. Tak títo ľudia mali 15 rokov kedy? Ten baby boom bol jednoznačne kvôli druhej svetovej vojne, pretože počas druhej svetovej vojny nebolo možné mať proste normálny rodinný život, proste chlapi boli na boisku a bola neistá doba, takže tí ľudia, ktorí prežili vojnu, tak potom sa množili tesne po vojne, to znamená, máme tie veľmi silné ročníky okolo roku 50, hej, od 45 do 50, 1945 až 1950, hej, tam je prvý silný veľký ročník a títo ľudia, keď dospeli, teda o 20 rokov neskôr, keď teda 1950 plus 20 je 1970, títo keď dospeli, tak potom mali generáciu tú ďalšiu, ktorá bola tiež silná, lebo tá prvá bola silná, takže aj tá druhá bola silná a títo ľudia sa stále množili v normálnom veku, teda od 20, 21, 22, 23, 24, čiže vlastne v relatívne nízkom veku, lebo neboli ešte v podstate antikoncepcie, všelijaké tabletkové a takéto veci. Takže mladí ľudia, keď začali sexuálne žiť, tak sa to stalo a proste prišli do druhého stavu a tak sa vlastne spoločnosť normálne množila. A dneska sú všelijaké tabletky, sú proste kondomy a je ako iná doba a preto sa proste aj keď to ľudia robia, tak proste tie deti nemajú a keď ich majú a nechcú ich, tak proste idú na potrat. No, takže takáto je situácia, takže nie je to kvôli tomu, že sa zavreli hranice, ale je to kvôli tomu, že proste po vojne bol silný ročník, ktorý sa narodil a bol baby boom po vojne a títo ľudia, keď dospeli, tak znova mali deti a preto bol druhý baby boom. Hej, to je celé, takže on má zlý názor. V roku 1990. Tento Mikloš. Do práceschopného veku, niekedy v polovici 90. rokov, nám veľká vlna ľudí prišla do práceschopného veku. Čiže my sme v tom čase, mimochodom, čiže dajme tomu poslednom 10 ročí, v 90. rokoch, v roku 90 do 2000, nám pripadali, na jedného dôchodcu nám pripadalo 6 ľudí v práceschopnom veku, čo bolo neskutočne dobré číslo. Hej? V západnej Európe to bolo rádovo menej. Ale... Áno, pretože ešte aj tí dôchodcovia, ktorí v podstate prežili vojnu, tak ich bolo málo, lebo počas vojny mnoho ľudí zomrelo, takže proste prežilo len málo starých ľudí, alebo teda proste menej ľudí prežilo ako zvyčajne a samozrejme proste tí, ktorí mohli mať deti, mali veľa detí a mali deti, takže logicky potom bolo veľa detí na málo dôchodcov, hej, takže je to úplne logické. Keďže potom, po roku 1990, najmä už od polovice 70. rokov klesala pôrodnosť, ale postupne, ale klesala. Potom po 90. roku, keď padol komunizmus, pôrodnosť prudko klesla. Ona klesla mimochodom aj preto, že napríklad priemerný vek prvorodičky sa posunul o 5 rokov, z 21 rokov na 26 rokov. Keď sa vám posunie priemerný vek prvorodičky o 5 rokov, tak to je ten istý efekt, ako by sa 5 rokov nenarodilo žiadne dieťa. A to je dôvod, tento prepad pôrodnosti od roku 74-5 vlastne do konca tisícročia, prečo nám teraz prudko starne obyvateľstvo. Prečo sa nám prudko zašlo, lebo tí, ktorí začiatkom 60. rokov... Presne tak, a aké navrhujete riešenie? Lebo ich je veľa. A teraz v najbližších rokoch nám pôjdu, v najbližších 15 rokoch nám pôjdu do... Neviem, či mám vykať alebo tykať tomuto Miklošovi. A zároveň pôrodnosť je nízka. Čiže bude nám vchádzať do práceschopného veku menej a odchádzať do dôchodku strašne veľa ľudí. Čiže budeme starnúť rýchlejšie ako iní, najrýchlejšie v celej Európskej únii. A to je obrovský problém aj ekonomický, lebo nám budú chýbať ľudia. Už dnes nám chýbajú 10 000 ľudí v priemysle. Áno, chýbajú, to musím zastaviť. Chýbajú nám, áno. Nám chýbajú ľudia, dokonca chýba nám vraj 16 000 kamionistov, čo akože sa mi nezdá. Je to možné? Ale je to možné. Že vraj nám chýba 16 000 kamionistov. Ale viete, aké dávajú platy?
platy dávajú možno nejakých 2,5 tisíc čistom. A ja hovorím, ak je naozaj potreba mať kamionistov, tak potom musia ísť platy hore. Nie je predsa problém, aby taký kamionista zarábal 4,5 v čistom, 4,5 tisíc eur v čistom, keď je reálna potreba tých kamionistov mať. A keď teda nie je potreba, no tak im neplatte, hej. Tak potom majte tie platy na úrovni 2100 eur, hej, a potom ich okradnite, lebo robí sa to, že reálne im dávajú minimálku a zvyšok dostávajú na dietách. A potom, keď nastane problém, že dotyčný chce odísť a pohádá sa so šefom, tak proste nedostane tie odmeny, ktoré akože sú nepísané v zmluve, hej, ale proste dostane len tú minimálnu mzdu. A ja hovorím, to čo má byť, že proste kamionisti sú platení minimálnou mzdou. Normálne, každý jeden, ja som volal na 5 inzerátov, len tak zo záujmu, ja nie som kamionista, ale proste ma to zaujímalo, že koľko platia, tak každá jedna firma platila minimálnu mzdu platia za túto. A ja hovorím, a to je proste zodpovedná práca, to je obrovské vozidlo, ten kamión. Hej, to človek musí prespávať na cestách a tak ďalej, tam sú všetky banditi a prepadávačky a také veci. A oni mu dajú proste takúto nízku mzdu. Je to proste celé nonsens. Takže... Problém. Máme populáciu, ktorá je jedna z najnegatívnejšie nastavených voči imigrácii. Áno, Nemecko, Spojené štáty majú... No chvála Bohu. Veľa ľudí my tu nepotrebujeme cudziu, proste. Ja mám sliepky, nič zlom, ale proste zmiešal som sliepky proste s iným druhom a teraz sa idú dozabíjať proste, hej. Jednoznačne, keď sú dve nekompatibilné proste kultúry alebo etnika, alebo neviem, ako to povedať, jednoznačne si lezú na nervy a proste nastávajú komplikácie, a to vidím teraz s tými sliepkami. Preto jednoznačne do budúcna bude mať len jeden druh sliepok, hej, bez debaty. Žiadne také, že zmiešavanie. Aj nelegálne je veľká, ale nás neohrozuje imigrácia. Ja som sa musel smiať, taký smiech cez slzy, keď som teraz počúval súčasného ministra vnútra Šutaja Eštoka, ako sa chválil tým, ako sme my sa vysporiadali s imigráciou. Prosím vás, akou imigráciou? Veď to, čo nám chýba, je aktívna imigračná politika. Nám skoro nikto neprichádza. Ak nám prídu nejaký tak len ako tranzit, že chcú prejsť do Rakúska, do Nemecka, pritom to je dobré, že tu nikto neostáva. Populáciu. A čo je možno ešte horšie alebo podobne zlé, je, že strácame tých najkvalitnejších mladých ľudí, ktorí odchádzajú študovať najmä kvôli nízkej kvalite slovenských vysokých škôl do zahraničia. Aj do no, to nie je pravda. Toto nie je pravda. Zase si vymýšľa. Pravda je, že mladí odchádzajú, to je pravda, ale nie je pravda, že je to kvôli tomu, že máme zlé školy. Nie je to kvôli tomu. Je to kvôli tomu, že na Slovensku, keď už oni pôjdu do tej školy na západe študovať, tak potom už aj tam ostanú a majú možnosti aj popri štúdiu proste zarábať a tak ďalej, aj sa tam zamestnať. Tu byť vysokoškolákom na Slovensku je veľký problém, pretože zarobiť si peniaze popri škole je veľký problém. Hej, takže nie je dôvod naozaj, aby šikovní mladí ľudia zostávali tu. Hej, to je celý problém, proste, to je celý problém. Nevráti. No ak vám k tomu ešte minister obrany povie, že na čo sa brániť, však Rus aj tak odíde, no tak máme obrovský problém. Nielen ekonomický, nielen demografický, ale aj širší. Keby som jednoducho vysvetlil, že prečo starneme na príklade, tak v princípe my máme dvoch starých ľudí, ktorí idú do dôchodku a pribúda nám jedno dieťa. Presne. To znamená, že vlastne každý rok zostarneme o vlastne dvoch ľudí a omladneme o jedného, hej. Že to je asi pre mňa také, že vizuálne najjednoduchšie na vysvetlenie. A teraz v podstate, že čo sa nám deje je, že tým, že nám odchádzajú tí starí ľudia do dôchodku, ako by ste spomenuli, že kedy to boli 6 ľudia pracujúci na jedného dôchodcu, ktorí vlastne prispievali do toho dôchodkového fondu 6:1. Ale kde to bude o 10 rokov? Tak. Vy viete to číslo lepšie presne. Toto je veľmi, veľmi áno, dobrý. Čiže áno, predstavme si to tak, že to je taký vlastne, máme 3/3. Máme od 0 do 15 rokov, alebo do 19, to je skoro jedno, do 20, dajme tomu. Potom máme od 20 do 65 a to máme po 65. A ten problém máme v tom, že ten prítok tých mladých z tej prvej tretiny, lebo ten stred si práceschopné obyvateľstvo, to je tí, ktorí pracujú, odvádzajú dane, odvody a tak ďalej. No a teraz ten problém je v tom, že keď máte počas druhej Dzurindovej vlády sme zaviedli druhý dôchodkový pilier. Ďakujem vám za to. Čiže dovtedy existoval len jeden. Ďakujem vám za to. Ďakujem vám za to. No a ja urobím teraz také video, aby som ukázal, že aký je to vlastne podvod celý druhý dôchodkový pilier. Hej. Toto je šialené, akože niekto môže mať taký názor, že vďaka za druhý dôchodkový pilier. A ja mám jedného kamaráta, ktorý vôbec nezarába dobre, podpriemerne zarába, je proste handicapovaný a je rád, že vôbec pracuje a proste zarába veľmi málo peňazí. A on mi hovorí, Marek, ja dúfam len, aby ten Fico nezrušil ten druhý pilier. A ja mu hovorím, počúvaj, ty sa modli, aby ten Fico ten druhý pilier zrušil, pretože ty dávaš tam peniaze do druhého piliera, ale v živote nebudeš mať dôchodok z toho, taký, ktorý by ťa uživil. A to preto, lebo ten chlapec je v podstate jednoduchý chlapec a nedokáže pochopiť veci, ktoré
proste ja ako človek, ktorý robí s číslami, tak viem pochopiť. Hej, ja to aj ukážem potom vo výpočtoch ďalej. Poďme ďalej. Na tom, že všetky dôchodky do poslednej koruny boli len zo zdrojov odvodov, ktoré platili tí, ktorí pracovali a boli v práceschopnom veku. Hej? Čiže oni platili odvody vtedajším dôchodcom. A tí vtedajší dôchodci, keď oni pracovali, tak platili svojimi odvodmi dôchodky tým, čo boli pred nimi. No a ten problém je, že kým máte dobrú demografiu, tak to vôbec nie je problém. Ale demografická prognoza, ktorá, zopakujem, je veľmi presná, nám hovorila, že ak by sme... Demografická prognoza, lenže demografia sa dá aj zmeniť, a to aktívnymi opatreniami politickými. A otázka je, čo vy ste urobili preto, aby ste tieto veci zmenili? Čo vy ste urobili preto? Postavili len pri tom prvom pilieri, tak o nejakých 30 rokov, ak sa nemýlim, čiže v roku 2030, čo je o chvíľu, až 40, by sa nám to postupne zmenilo na to, že dvaja pracujúci, dvaja v práceschopnom veku by sa museli skladať na jedného dôchodcu. A teraz, ak by sme neurobili nič, ak by sme nezaviedli druhý pilier a chceli by sme zachovať pomer medzi priemernou mzdou a priemerným dôchodkom, tak by sme museli buď to trikrát zvýšiť, trojnásobne zvýšiť odvody. Alebo keby sme zachovali odvody na tej úrovni, na ktorej sme mali, tak by sa priemerný dôchodok znížil na 1/3. Čiže o 2/3 by sa znížil oproti mzde, oproti 90. rokom. Čiže to je absolútne neudržateľné. To by skrachovalo. Totálne by to krachlo. Lebo nemôžete trojnásobne zvýšiť odvody, to sa nebude dať podnikať a nikto to nebude platiť. A nemôžete ani znížiť dôchodok na tretinu oproti tomu. Čiže preto sme zaviedli druhý pilier. V čase, mimochodom, v roku 2004, keď sme ho zavádzali, bola demografia ešte veľmi dobrá. Už sa zhoršovala, ale vtedy bol ten pomer možno 5:1. Takže oni zaviedli druhý pilier preto, aby riešili problém demografie. Namiesto toho, aby riešili demografiu samotnú. Hej. A toto je veľký problém týchto pravičiarov, že v podstate, povedzme si to úplne úprimne, že vlastne prečo oni zaviedli druhý pilier. Môj názor je ten, aj to môj názor, že preto, aby oni mohli manipulovať s týmito miliardami eur a aby oni na tom zarobili. To je podľa mňa jeden jediný hlavný dôvod, lebo normálny človek, ktorý je normálny hospodár, ja keď chcem, keby som mal väčšie hospodárstvo, to znamená, že by som mal krávy, kozy a tak ďalej, tak viem, že keď chcem mať do budúcna nejaké stádo, tak musím pripustiť býka proste ku krave a musím si vyrobiť proste teliatka a podobne musím dať aj nažrať tým kravám, aj tým teliatkám a musím dať nažrať sliepkam, ak chcem vajcia. A nie tak, že proste táto ekonomika na Slovensku funguje tým spôsobom, že proste bez toho, že by sa riadne platilo, tak chceme výsledky od ľudí. Hej? Chceme, aby si kúpili dom, chceme, aby mali rodinu, aby mali deti a tak ďalej. A ja hovorím, toto sa bude zhoršovať a zhoršuje a toto pôjde do tragických čísel, pokiaľ sa s tým nebude nič robiť. A vyzerá to tak, že nič sa s tým nebude robiť, pretože nikto nemá záujem tieto veci otvárať a riešiť. A ak ich niekto otvára a rieši, tak prichádza s takými sprostými riešeniami, ako tento, nechcem povedať, že sprostý Mikloš, ale ja si myslím, že on je sprostý, takže to nie je ako nadávka, to je ako môj názor. A príde s takými riešeniami sprostými, že namiesto toho, aby sme riešili pôrodnosť, tak riešime, čo bude s dôchodcami. Kašle na dôchodcov. Tu treba riešiť veci, ktoré majú zmysel a nie, ktoré už zmysel nemajú. To je celé. Hej. Proste dôchodcovia si svoj život odžili a nikoho nezaujíma, čo bude s dôchodcami. To je dôležité. Dôležité je, že čo bude. To je dôležité, aby sa zabezpečil chod spoločnosti. Tým, že zaviedli druhý dôchodkový pilier, oni nezabezpečili chod spoločnosti. Hej. Oni len zabezpečili, aby boli nejaké dôchodky, aby sme tu v dôstojnosti umreli, aby sme neumreli od hladu na dôchodok a keď umrie už posledný dôchodca, aby sa to zhaslo a aby na Slovensku už potom to bola proste prázdna krajina a pripravená možno pre niekoho nejaký iný národ, aby sa sem nasťahoval. No ale potom prišli Ficové vlády, teraz znovu sa dostávam. No, Ficové vlády, áno, tak teraz budeš tu kydať na Ficové vlády, ale reálne ty si neurobil nič, Mikloš, ty si neurobil nič preto, aby vlastne si riešil problém demografie a pôrodnosti. Neurobil si absolútne nič, áno, takže ty môžeš byť posledný, kto tu niečo hovorí na niekoho, pretože ty si ako príklad mega tuposti a mega primitívnosti a mega neschopnosti. Ten druhý pilier, a nielen, že ho okresali, oni tam zmenili ešte dve veci, ktoré boli šialene negatívne. Tá prvá vec bola, že niekedy, myslím, že to bola prvá alebo druhá Ficová vláda, ktorá zakázala dôchodkovým správcovským spoločnostiam investovať do akcií, v čase, keď akcie výrazne rástli. Podľa analýzy Ľuda Odora a Pavla. No a čo keď rastli? A čo keď tie akcie rastli? Kde ste mali garanciu, že nepríde na druhý deň nejaký prepad akcií? Kde ste mali garanciu?
Kde ste mali, čo ak by buchla, čo ak by podmorský kábel sa preťal, alebo niečo by buchla tam sopka, niečo a zrazu by proste nebolo spojenie medzi Amerikou a Európou. A čo ak by padli tie akcie? A všetci by prišli o tie úspory. Všetci dôchodcovia, všetci sporitelia by prišli o všetky úspery. Čo by si potom robil Mikloš? Múdry. Myslím sa volá ten druhý analytik, za zhruba, neviem koľko, 10-15 rokov, tým obrali ľudí o 7 miliard eur. 7 miliard eur. A koľko si ty obral ľudí? To uvidíme, keď ja urobím tie výpočty za chvíľu, že si obral o 50% všetky ako reálnej hodnoty úspor si obral len zavedením druhého piliera. Keďže investovali tie správcovské spoločnosti potom najmä do obligácií, najmä do vládnych, tam bol výnos oveľa menší. Ak by boli mohli investovať do akcií, tak ten vývoj na kapitálnom trhu bol taký, že ľudia na svojich účtoch kumulatívne by mali o 7 miliard eur viac, ako v skutočnosti mali v dôsledku tohto opatrenia. Samozrejme, ľuďom 7 miliard eur si nič nehovorí, lenže keď sa to prepočíta na dôchodky konkrétnych dôchodcov, ktorí boli učiteľov, remeselníkov, neviem koho, ktorí boli v tom druhom pilieri, tak to znamená o desiatky až stovky eur menej každý mesiac na dôchodku. Ty to obral? Desiatky až stovky eur menej na dôchodku každý mesiac, ale o 30 rokov desiatky až stovky eur menej, to bude prakticky nula, pretože inflácia to úplne vymaže. Hej. 100 eur nebude nič, za 100 eur si kúpime čokoládu za 100 eur o 30 rokov. Ľudí o 7 miliard eur. Týmto opatrenie. Druhé opatrenie, ktoré urobili, ktoré má veľmi negatívny vplyv na 3, je druhé zníženie toho príspevku do druhého piliera. Chvála Bohu, že to zrušili, teda znížili, pretože jednoznačne takto sa dostáva viacej z tej reálnej hodnoty, ktorú my odvádzame tým dôchodcom a vlastne sa uchráni tá reálna hodnota a že vlastne ju spotrebujú dnešní dôchodcovia a nie, že my ju si uložíme pre seba a potom z nej čerpáme o 30-40 rokov len 50% hodnotu, hej. Takže asi tak. Keď sme my zaviedli ten druhý pilier, tak sme tam zaviedli povinnú účasť pre mladých, ktorí vstupujú do práceschopného veku. Povinná účasť. Čo si vy vôbec dovoľujete niekomu prikazovať, aby živil finančníkov a kapitalistov? Akým právom si vy uzurpujete svoju právomoc diktovať mladému človeku, ako má narábať so svojimi peniazmi a dávať ich do riskantnej nejakej súkromnej firmy, ktorá môže kedykoľvek skrachovať. Čo potom, ako potom, to sú tak vážne veci a to sú tak vážne riskantné veci. To je ešte vážnejšia vec ako vakcinácia nejakou experimentálnou vakcínou, hej, počas covidu. Toto sú tak vážne veci, aby boli, to sa týka bezpečnosti štátu, stability a tak ďalej, prežitia národa a tak ďalej vôbec. Hej. Akože vy si dovolíte dať peniaze, povinne prikázať niekomu, aby povinne dal nejakému súkromníkovi svoje peniaze, a ktorý môže zbankrotovať. To si čo dovolujete vôbec? Čo si ty za človeka vôbec? Že dnes je vstup do kolóny, čo by nebol až taký problém, keby to bolo nastavené tak, že automaticky tam každý vstúpi, ale keď tam nikto nechce byť, tak požiada o to, aby tam nebol. Lenže to robili naopak. To robili tak, že nikto tam nestúpi. Jasné, dostať ho tam a potom, keď odtiaľ neodíde, tak už tam ostane vlastne zakliesnený. Hej, ale to je... Vy predpokladáte súhlas, ale vy musíte predpokladať nesúhlas. To je to isté ako keď sa prijímajú zákony, tak sa predpokladá, že tie zákony neprejdú. Až keď sa prejaví súhlas, že nadpolovičná väčšina ich schváli, tak vtedy sú prijaté. Ale nie, že budeme prijímať zákony a až keď sa objaví nadpolovičná väčšina, tak ich zrušíme. No nie. Proste toto je podvodná metóda a to hovorí veľa o charaktere Mikloša. Tak to 19-ročného to bude zájme asi od 50 rokov, typujem. 50 rokov. A za 50 rokov zostane, ja to ukážem v tých výpočtoch, lebo som to robil teraz pred chvíľou, tak zostane tam 1/3 úspor. O 50 rokov zostane 1/3 úspor. Z celoživotných úspor do druhého dôchodkového piliera. Vzťahujú dlhý život, tak aj tak si myslím, že tí, ktorí toto spôsobujú... Pokiaľ zostanú samozrejme v nízko zárobkových dlhopisových fondoch. Hej. V princípe ja si pamätám, že kedy si boli dôchodkové odvody 18% a vlastne 9% vy ste dali že do priebežného systému a 9% do toho sporiaceho, hej, alebo do toho, kde si už sporím na svoj vlastný dôchodok. Potom v priebehu tých rôznych vlád sa ten pomer 9:9 zmenil na 14:4, až po dnešných, myslím, že dnes je to 14:4. Tak. Čo vlastne vytvára dojem, že 4% asi sporím a 14% investujem do toho priebežného systému na existujúcich dôchodcov. Ale vlastne, že tá zásadná úspora, ktorú asi ste chceli aj možno spomenúť neskôr, je tá, že tým, že sa znížila nezamestnanosť, tým, že sa znížili vlastne aj povedzme nemocenská o ďalšími úpravami zákonov, tak okrem týchto 18%, ktoré išli do dôchodkového systému, chce sa ďalších 10 percentuálnych bodov z miest, ktoré sa odvádzali práve na podporu nezamestnanosti a na nemocenskú a na ďalšie tieto opatrenia. Myslím, že 4% je tam ten sociálny alebo myslím, že sociálny fond ďalší. Tak tieto peniaze sa zobrali a používajú sa opäť na vyplácanie dôchodcov. Čiže ten reálny objem peňazí, ktoré chodia na dôchodcov z miest, nie je 14 versus 4,
ale je 24. Jasne, tam dochádza k prerozdeľovaniu obrovskému. Ešte sociálna poisťovňa má deficit, keď sa nemali 3 miliardy ročne, ktorý sa zo štátneho rozpočtu dotuje. Áno, tam žiaľ Bohu sa vlastne týmito nesystémovými zásahmi do toho všetkého úplne zneprehľadnili aj tie toky, že už tie peniaze často nie sú, neviete identifikovať, že odkiaľ vlastne kam prišli a čo z toho je vykrývané. A faktom je, že to je ďalší problém starnutia populácie. My sme zatiaľ hovorili o tom, ako rastú náklady. Len problém starnutia populácie je, že rastie výrazne politická sila seniorov. Sú voliči všetko. Ktorí vlastne ináč potrebujú udržať status. Presne tak. Alebo ešte zlepšiť, čo mimochodom 13. dôchodky sú väčšina voličov a títo voliči sú väčšinou verní v tom zmysle, že chodia voliť častejšie ako mladí ľudia, čiže ich účasť na voľbách je... No, takže vlastne tento Mikloš, on vlastne vidí problém ešte v týchto... Ešte nakoniec vidí problém v starých ľuďoch. Ja problém v starých ľuďoch nevidím, ja vidím problém v tom, že nie je pôrodnosť. A je to jednoznačne tak, že ako keď... Neviem, proste, keď máme mlynára, ktorý má vodný mlyn, tak predsa ten mlynár musí zabezpečiť, aby mu na ten mlyn proste tiekla voda. Hej. A keď tá voda sa zmenšuje, tak musí urobiť takú veľkú hrádzu, aby proste tá voda, tej vody bol dostatok. A nie je riešením to, že on si bude odkladať múku na horšie časy. Hej. To nie je proste riešenie. No a toto vlastne robíme my. Namiesto toho, aby sme zabezpečili riadny prítok vody, tak proste si odkladáme múku na dobu, keď bude sucho. No, takže ja nebudem to ani toto ďalej púšťať, pretože ja som len chcel ukázať ako ukážku, nechcem tu zase čerpať toto video tohoto Dubca, hej, takže ja nechcem tu moc zasahovať do týchto vecí, ale chcel som len ukázať, že proste aké hlúpe názory tu majú títo ľudia, aké nešťastie tu zaviedli a ešte to obhajujú a ešte sa idú, že ten, kto to ide, akože ten, kto to po nich kvázi opravil trošku alebo zmiernil aj to nešťastie, ktoré tu napachali, tak ešte on ich označuje, že a to je Ficová vláda, toto. Nie, proste my jednoznačne máme veľký problém, pretože peniaze sa utápajú a pália doslova, sa pália v druhom dôchodkovom pilieri a ja naozaj akože som zvedavý, kto kedy uvidí tieto peniaze. Či vôbec niekto niekedy uvidí tieto peniaze. No a teraz by sme prešli k tomu výpočtu, že koľko peňazí sa vlastne spáli v druhom dôchodkovom pilieri. Keby sa tie peniaze vôbec nezhodnocovali, len tam ležali a keby ich pálila inflácia. Hej. Takže toto ideme robiť teraz. No, poďme si urobiť takýto príklad. Teraz. Takže dajme tomu, že do toho dôchodkového fondu prispievame ročne, dajme to ročne, nejakú sumu A. Hej. Čiže to je ročne do druhého piliera. Hej. Teraz, koľko tam budeme mať za jeden rok? Keď tam vložíme A peňazí a za jeden rok nám to nenarastie, tak o jeden rok tam bude znova A. Hej. Čiže tu je plus 1 rok. Teraz, okoľko nám ale tá suma klesne v dôsledku inflácií, no tak to bude lomeno Q, nech Q je teda tá inflácia, Q na prvú, lebo za jeden rok to klesne jedenkrát, áno. Q je niečo ako 1 plus 0,065%, hej, takto to vychádza. Teda 66,5% je 0,065. Hej, takže takto vyzerá ten koeficient Q, to je tá inflácia. Takže takto nám to narastie. Napríklad, keby sa nám tá suma, takto dajme, že plus 2 roky, keby sa nám tá suma A
zhodnotila dajme, že nie plus 2 roky, ale dajme znova, že o 1 rok, hej, plus 1 rok. Tak keby sa nám zhodnotila o nevieme koľko percent, tak by to bolo krát a nazvime to P. Hej, a znova P na prvú, lebo P je to zhodnotenie a jednotka je ten 1 rok. No a takto my vieme zase o ten ďalší rok, keď vieme, že tu na to bolo zhodnotené Q na prvú, tak tu na to bude znova o 1 viac, čiže Q na druhú. A takto. Ale my nebudeme teraz narábať s týmto pečkom, pretože my nejdeme vôbec teraz uvažovať model, že sa nám tie úspory v druhom dôchodkovom pilieri budú zhodnocovať. Práve to je tá pointa, o ktorej chcem hovoriť, a to, že keď nás dali do dlhopisových fondov, tak tie mali takmer nulové zhodnotenie. Áno. Čiže nás zaujíma iba jedna vec, a to, že ako sa budú tie investície znehodnocovať v dôsledku inflácie. Takže keď si dáme, že 0, ak tu nás si dáme, že rok, tak dáme 0, 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Takže my tam na začiatku vložíme A. O ten 1 rok neskôr tam už máme A, ale znehodnotené je infláciou Q na prvú. Takto. Keď znova na druhý rok tam máme A, ale tá suma sa nám znehodnotí na druhú, Q na druhú. Znova na tretí rok tam máme A, ale znehodnotené je to sumou, teda delené Q na tretiu. A máme A, štvrtý rok, Q na štvrtú. A na piatý rok máme tam sumu A lomeno Q na piatu. Problém je však v tom, že my nedávame do toho druhého dôchodkového piliera stále rovnakú sumu. To znamená, že toto je tá suma, ktorá tam bola vložená v 0. rok. A tá sa nám takto znehodnocuje. Áno, tá sa nám takto znehodnocuje. Lenže v prvom roku my tam znova vložíme nejakú sumu A, lenže tento raz nám zvyšili výplatu, tam treba rátať s tým, že nám naozaj každoročne zvyšujú výplatu a preto na ten ďalší rok už nevložíme do toho fondu sumu A, ale tá suma nám narastie o infláciu, čiže to bude krát Q na prvú. Takže toto je suma, ktorú sme tam vložili na začiatok. No a teraz pokračujeme rovnakým algoritmom ako v tomto prvom riadku, len s tým rozdielom, že teraz namiesto Ačka máme A krát Q na prvú. Hej. Čiže to je A krát Q na prvú, potom o 1 rok ďalej, čiže tu nám v tej dvojke, nám to znehodnotí inflácia, čiže to je A krát Q na prvú, to je tá suma, ktorú sme tam vložili, ale lomeno Q na prvú, hej, lebo nám to znehodnotila inflácia počas 1 roka. Na ďalší rok tam máme A krát Q na prvú, to je tá počiatočná suma, a tá sa nezhodnotila, hej, ale sa nám znehodnotí o Q na druhú. Hej, a rovnako aj tu A krát Q na prvú, to je tá suma, a znehodnotí sa nám Q na tretiu, a tu to máme A krát Q na prvú, a to sa nám znehodnotí na Q na štvrtú. A takto by sme mohli pokračovať stále a stále ďalej. Áno.
a vlastne takto, tuto by sme niečo mali, tu a tak ďalej. Čiže na ďalší rok by to bolo, ja to takto zoberiem späť, na ďalší rok by to bolo A krát Q na druhu, to je tá suma, ktorú sme tam vložili, hej, ale znova na ďalší rok to bude A krát Q na druhu, to je tá suma, čo sme tam vložili, ale znehodnotená bude Q na prvú. Hej, za prvý rok. Znova A krát Q na druhu, ale znehodnotená je Q na druhu. Čiže za 2 roky sa nám takto znehodnotí tá reálna hodnota. A ešte dobre, tak urobme ešte posledný. A krát Q na tretiu beriem späť, Q na druhu, to ostáva. To je tá suma, čo sme tam vložili, lomeno Q na tretiu. To je za 3 roky znehodnotenie. Hej. Čiže takto to vlastne vyzerá. Lenže má to jeden háčik. A to, že je síce pravda, že my sme v tomto momente, teraz by som mal zmeniť farbu, by to bolo vidno. Je pravda, že v tomto momente my sme tam vložili takúto vyššiu sumu, hej, v ten prvý rok sme tam vložili vyššiu sumu, alebo po 1 roku, hej, sme vložili takúto sumu, lenže má to jeden háčik. A to, že táto suma už nemá, respektíve má rovnakú hodnotu reálnu, ako táto suma v roku 0. Čiže táto suma v roku 0 a táto suma v roku 1, oni majú úplne rovnakú hodnotu, lebo narastla inflácia. Čiže my keď to chceme všetko, my keď chceme vlastne zistiť, že ako sa nám zmenila reálna hodnota tých úspor, tak my to musíme merať akoby v jednom čase. Hej? Lebo vidíme, že tento výsledok je nameraný v roku 0 a tento výsledok je nameraný v roku 1. Ale sú to tie isté hodnoty, len sú posunuté v čase. Ale my keď chceme mať tieto hodnoty v tom istom čase, teda my keď chceme namerať túto hodnotu, ale v tomto roku, čiže posunúť to do minulosti, tak to musíme, znova to si to dám, že napríklad, že zelené, tak musíme to potom ale podeliť Q na prvú. Hej, preto, lebo keď nám to o infláciu vzrástlo, tak vlastne my to o infláciu, za 1 rok nám to vzrástlo o infláciu Q, tak my to, nie o infláciu Q, áno, o infláciu Q. A keď vlastne keď to chceme naspäť, tak musíme tú infláciu odobrať, takže delené Q na prvú. A to urobíme aj tu, delené Q na prvú, delené Q na prvú, tu na delené Q na prvú a tu delené Q na prvú. Áno. A vlastne máme to posunuté akoby túto do tejto nuly. Čiže teraz máme tu nulu, 1, 2, 3 a 4, hej, asi tak nejako. No a to isté aj s týmto tretím riadkom. Keď to chceme dostať do tej nuly, tak to musíme upraviť o tú infláciu za 2 roky, čiže znížime infláciu za 2 roky. Takto. Na druhu. Hej, Q na druhu. Čiže my tú hodnotu A môžeme zväčšiť o infláciu nominálne, to je krát Q na druhu, ale môžeme tú nominálnu hodnotu aj znížiť, lomeno Q na druhu, a tým dostaneme tú reálnu hodnotu. Samozrejme, keď urobme si takýto malý príklad, aby nám to bolo jasné. Dajme tomu, že za rok vložíme do druhého piliera 1000 eur. To je v roku 0. A druhý pilier
v roku 1 bude, ak máme infláciu 6,5%, na schvál hovorím 6,5%, to potom vysvetlím prečo, lebo 6,5% je taká priemerná inflácia ročná, ktorú som vypočítal, že taká platí a platí viac menej skoro stále. No a okoľko sa nám zníži reálna hodnota týchto 1000 eur za jeden rok. Takže to máme 1000 lomeno 1,065. Hej, a to je, no a teraz zoberme kalkulačku. Dajme to sem, 1000 delené 1,065 a to vychádza na 939 eur, hej. Tak. Čiže čo z toho vyplýva? Že za prvý rok, v prvom roku sme si za 1000 eur mohli kúpiť, ja neviem, dobrý počítač, ale v druhom roku nám k dobrému počítaču už bude chýbať 70 eur. Takže už si nekúpime dobrý počítač, ale trošku horší počítač. Ako keby, hej? Ako keby. Lebo reálna hodnota tých 1000 eur v tom druhom roku je len 939 eur. Áno. Je len 939 eur. No a v druhom pilieri po 2 rokoch tých 1000 eur bude mať hodnotu akú? Reálnu hodnotu. 1,065, ale na druhu. A to je koľko? To je to, čo sme vypočítali, ale ešte raz delené 1,065 a to je 881 eur. Hej. Čiže už v druhom o 2 roky z tých 1000 eur, keď sme si kúpili dobrý počítač v roku 0, tak o 2 roky už nám bude chýbať 120 eur na to, aby sme si mohli kúpiť taký istý počítač. No a teraz ja urobím teraz rozmýšľam, že či sa toto dá nejako. Dajme nový. A poďme to zapísať. Takže tá reálna hodnota po 30 rokoch teda bude aká? Po 30 rokoch ale to k bodu k roku 0. Takže tá hodnota bude aká? Je to A, to sme dali prvý rok, krát, hej, to je prvé A, potom plus A v druhom roku sme to zvýšili o Q1, ale znížili sme to, teda o Q na prvú infláciu, teraz to potrebujeme ale normovať k roku 0, čiže lomeno Q na prvú. A okoľko sa nám to znehodnotilo? Tuto sme to zabudli. Vlastne táto suma sa nám za 30 rokov znehodnotí Q na 30. Táto suma už iba 29 rokov sa bude inflačne znehodnocovať, takže delené Q na 29. Potom na ďalší rok dáme takúto sumu, teda tú sumu A, ale zvýšenú o infláciu za 2 roky. Keď to chceme normovať k prvému roku, tá reálna hodnota je vlastne vydelená, teda tá inflácia je odstranená, sme očistili o tú infláciu. A teraz, koľko rokov sa to znehodnocuje, keď toto je druhý rok a ešte máme 30 rokov, ale už sme v druhom roku, takže 28 rokov sa to bude znehodnocovať, takže Q na 28, hej, a ja to takto urobím 3 bodky až plus A krát Q na 30, čiže 30 násobne nám inflácia zvýšila tú vstupnú platbu za rok. Keď to chceme normovať k roku 0, je to delené Q na 30 a krát, koľko rokov nám to bude ničiť inflácia? 0 rokov, hej. No, toto je reálna hodnota, ale nominálna hodnota bola aká?
My sme tam vložili A, tuto sme znova vložili A, tu sme znova vložili A, a tu sme znova vložili A. Respektíve ja to môžem urobiť tak, že tu sme vložili A, tu sme vložili A akrát Q na prvú, ale podelíme to Q na prvú, lebo to chceme normovať k roku 0. Tu sme zvýšili tú vstupnú splátku krát Q na druhu, čiže o infláciu na druhu. Ale keď to chceme normovať k roku 0, je to lomeno Q na druhu a toto je krát Q na 30, ale normovať to chceme k roku 0, čiže lomeno Q na 30. Čiže vidíme, že tieto hodnoty sa nám vykratia. Hej. Rovnako tak aj tieto hodnoty sa nám vykratia, to vidíme. Hej, a tuto nám zostalo niečo takéto. A krát suma I sa rovná od 0 do 30. No a vidíme, že čo nám tam ostalo. Zostalo nám vlastne 1 lomeno I, Q na I2. Áno, 1 lomeno Q na I2. 1 lomeno Q na I2 a tu nám zostalo čo? Suma I sa rovná od 0 do 30 A. No a toto vieme hneď aj zistiť, že sa toto rovná A krát 31, lebo keď tu máme 0, 1, 2, 3 a až do 30 Ačok, tak koľko tých Ačok tam je? No je tam ich 30, ale ešte aj 100 nulov, čiže 31, čiže toto je 31 Ačok. No a toto je koľko? Toto je otáznik. Hej. No a my vlastne, keď zistíme, že vlastne, keď podelíme túto reálnu hodnotu lomeno tú nominálnu, po tých 30 rokoch, áno, takto, tak zistíme, že o koľko sa nám tá reálna hodnota znížila oproti nominálnej. A keď vyratáme túto hodnotu, tak to bude to percento toho spálenia tej hodnoty, ktorú sme tam nominálne teda vložili. Čiže aby sme to vedeli vyrátať, tak dobre, tak napíšme to takto, že to je vlastne A krát, a teraz opisujem tento vzorec, čiže to je A krát suma I sa rovná od 0 po 30, 1 lomeno Q na I2 a delíme to tou nominálnou hodnotou, čiže tá nám vyšla A krát 31, A krát 31. A koľko to je? No a vidíme, že tieto Ačka sa nám vykratia, že to vlastne vôbec nezáleží na tom, že koľko peňazí tam vložíme. Keď chceme to percento zistiť, tak vôbec nezáleží na tom vklade. Čo je logické, pretože to pálenie tej hodnoty je rovnaké, či tam je 1000 eur, alebo 2000 eur, alebo 5000 eur, alebo to je jedno. To znamená, teraz, aby sme to vedeli vyrátať, tento zlomok, tak potrebujeme vedieť, že ako sa vypočíta táto hodnota, koľko to je. No a aby ste to videli, koľko máme ešte miesto, tak ja to skúsim tuto iba načrtnúť, že keď si označíme, počkajte, skúsim to urobiť takto, aby ste tomu rozumeli trošku, že túto hodnotu, hej, toto si označme, že to je nejaké S, ako suma, hej, nejaká. Vynásobme toto S, vynásobme to takouto hodnotou a ja to naschvál urobím takto, 1 lomeno Q minus 1. No a to sa rovná. Takže ja znova opíšem toto 1 lomeno Q minus 1 a krát, namiesto toho S napíšem toto, čo je tu, tento zlomok. Táto suma je to I sa rovná od 0 do 30, 1 lomené Q na I2
A to sa rovná, teraz to roznásobím. A v podstate sa to rovná I, rovná sa od. A v podstate je to 1 po 31 1 lomené Q na I tu. Áno, tieto indexy sa nám zvýšili, lebo sme to vynásobili v podstate toto 1 lomeno Q na I tu 1 lomeno Q, čiže to Q nám narastlo o jednotku, čiže ja keď tu nadržím ten index ako jednotku, ale ho posuniem tu na vyššie, tak vlastne mám tú istú hodnotu a mínus. A tu na to pôjde od 0 po 30 a 1 krát 1 lomeno Q na I tu je to isté, čiže to je 1 lomeno Q na I tu. No a toto je vlastne ten výsledok. Čiže z tohoto vidíme, že táto jednotka sa nám vyruší s tou jednotkou, ktorá je tu. Lebo toto ide 0, 1, 2, 3 až 30, toto ide 1, 2, 3 až 31, áno. Čiže táto 30 sa nám vyruší s tou 30, ktorá je tu, lebo tieto hodnoty sú úplne rovnaké a zostane nám táto hodnota 31 a zostane nám táto hodnota 0. Čiže výsledok je taký, že to je 1 lomeno Q na 31 mínus 1 lomené Q na 0. Ale my vieme, že Q na 0 je 1, takže výsledok je 1 lomené Q na 31 minus 1. No a teraz, keď chceme to S-ko vyrátať, tak vieme, že to je vlastne táto hodnota podelená touto hodnotou. A tak získame to S-ko. Čiže S-ko rovná sa 1 lomené Q na 31 minus 1 a podelené je to hentou hodnotou 1 lomené Q minus 1. No a keď to chceme upraviť, tak to celé môžeme vynásobiť krát Q, aj sem, krát Q, lebo Q lomeno Q je 1, takže nám to neovplyvní výsledok. A vlastne dostávame, že ten výsledok je 1 lomené Q na 30 minus Q a dáme lomené 1 lomeno Q krát Q je 1 a minus Q. Ano, takýto je výsledok. Čiže výsledok celého tohoto potom, dajme to červenou, bude 1 lomené Q na 30 minus Q lomené 1 minus Q, ale dajme takto krát a táto 31. Hej. A to je vlastne výsledok. Čiže toto je výsledok. A teraz dosaďme tam tú infláciu 6,5%. Hej. Čiže Q sa rovná 1,065. Áno. Takže to tam dajme a uvidíme, že ako nám to vyjde. To bude vlastne výsledok 1 delené 1,065 na 30 minus 1,065 rovná sa delené zátvorka 1 minus 1,065 koniec zátvorky a delené 31. No a to je výsledok. Čiže toto nám vyšlo 0,453. 0,453. Čo to vlastne znamená? Ja takto to vymažem. Takto to vymažem. No a to znamená, že
Po 30 rokoch 45,3% reálnej hodnoty nám ostane v druhom dôchodkovom pilieri. To znamená, že z toho vyplýva, že zhruba 55% tých peňazí spáli inflácia. No a toto je vlastne veľdielo, ktoré vymyslel Mikloš a jeho spoluzločinci. A v podstate toto nám s takou veľkou, povedal by som, s takou veľkou oslavou prezentovali, že toto je to, čo má Slovákov spasiť. To znamená, že polovica všetkých úspor je vlastne znehodnotená. Vyše polovica všetkých úspor v druhom pilieri je znehodnotená infláciou. To znamená, že keby sme tie peniaze dávali, tieto peniaze A, Q na prvú, A, Q na druhú, A, Q na 30. Tieto peniaze, keby sme dávali našim rodičom na dôchodky, tak toto dáme túto, že rodičom, tak rodičia by dostali 100% tej reálnej hodnoty. 100% reálnej hodnoty. A mohli by si kúpiť, pokiaľ by to Ačko bolo, dajme tomu, 1000 eur ročne, no tak ročne by si oni mohli kúpiť jeden dobrý počítač. 1000 eur stojí, jeden dobrý počítač stojí 1000 eur. Ale keď tie peniaze necháme my pre seba, akože ja ich vyčerpám o 30 rokov, tak ja si môžem kúpiť len menšiu polovicu toho počítača. To znamená, že už len nejaký slabý počítač. Šetril som celý život a nakoniec si nekúpim, odvádzal som peniaze ako na celý počítač, ale dostanem len polovicu počítača. Chápeme? A toto je ten najväčší podvod v druhom dôchodkovom pilieri. A otázka, kde sú tie peniaze, tá druhá väčšia polovica, tých 55%, no to sú tie peniaze, na ktorých zarobí Mikloš a jeho banda, ktorá správuje ten druhý dôchodkový pilier. Teda to sú tí akcionári, ktorí zainvestujú tie peniaze do nejakých dlhopisových fondov a tie peniaze tam vlastne strácajú na hodnote, ale my z tých peňazí prakticky financujeme tých boháčov, lebo nakoniec aj tak peniaze prelejú k boháčom. Takže takto vlastne sú Slováci veľmi silno okrádaní o peniaze. A ešte chcem povedať jednu vec, že čo by sa stalo, keby sme si nešetrili 30 rokov, ale by sme si šetrili 40 rokov. Čo by sa stalo, keby som si nešetril 30 rokov, ale 40 rokov? No tak v tom prípade by to dopadlo podobne, len tu na namiesto 30 by bola 40 a tu na namiesto 31 by bolo 41. Hej. Tak si to môžeme vypočítať, ako by to dopadlo, kebyže šetríme 40 rokov, že koľko peňazí nám spálí inflácia. Tak by je to 1/Q na 40 minus Q lomené 1 minus Q a krát 41. No a toto si vypočítajme. Takže zostane nám tam 36,9%, ak som dobre pozeral, ak som si dobre všimol. 36,9, áno. Čiže toto je výsledok. To znamená, že šetríme 40 rokov od 20 do 60 a nakoniec nám tam zostane len niečo okolo tretiny, lebo tretina je 33%, hej. Čiže niečo okolo tretiny, to znamená 2/3 našich
celoživotných úspor idú kam? Idú do riti. Áno. A toto sa robí s požehnaním vlády a vláda sa na to pozerá, ako sa pália tieto naše miliardy, ako vlastne si šetríme na niečo, čo nikdy z toho nedostaneme riadnu hodnotu. A preto vlastne vláda nás prepísala teraz povinne do akciových fondov, teda, lebo sú dlhopisové a akciové. Dlhopisové tie rastú okolo 1% ročne, takže ten výpočet potom by tu bol trošku odlišný, ale častokrát je to aj 0%, čiže od 0 do 1%, to sú dlhopisové. Tieto sú garantované, takže garantované sú dobre v tom, že aj keď skrachujú, tak tie peniaze máme garantované a síce prídeme o peniaze na inflácii, pretože ak je ročná inflácia 6,5% a my na tých dlhopisových získame ročne len 1%, tak my vlastne strácame 1,01/1,065, toľko to strácame ročne na tom, ale keď to zbankrotuje, máme aspoň to, čo sme tam vložili. Ale akciové, keď tie kľudne rastú aj 6%, kľudne rastú aj 15%, ale sú veľmi rizikové. Kľudne môže sa stať, že zbankrotujú. A potom, keď zbankrotujú, tak prídeme aj o tú sumu, ktorú sme tam vložili. Takže nie len, že vlastne sa celé roky, a to sa stalo, ja keď som bol v Spojených štátoch, keď som bol mladý, tak som tam pracoval s takými Američankami na dôchodku a hovorím, prečo vy pracujete na dôchodku, však užívajte si dôchodok, peniaze proste a užívajte si, buďte doma. A oni povedali, nie, my musíme pracovať, lebo sme mali peniaze v týchto dôchodkových fondoch a sme sa tešili, ako tie akcie tam rastú, lebo to rastlo, áno, 6%, 15%, ale potom prišiel krach. To bolo niekedy, keď som tam ja bol, to bolo v roku 2000, okolo roku 2001, keď ona mi to rozprávala a ten krach bol predtým. Takže niekedy predtým bol krach a ona hovorila, ten krach prišiel a my sme prišli o všetko. Nie len, že o nejaké zisky, hej, ale o všetko. Čiže aj o tú istinu, o ten základ, ktorý tam vložili. Aj o to prišli. Takže vlastne nedostali absolútne nič. A teraz nás vláda prepísala do týchto akciových všetkých povinne. Až potom, keď už budeme starí úplne v preddôchodkovom veku, tak nás potom prepíšu do dlhopisových. Ale dovtedy môžeme proste totálne že zbankrotovať a všetky naše úspory pôjdu proste do čavesu. Ja som urobil aj takýto graf, aby bolo vidno, ako to vlastne vyzerá. Takže keď my vkladáme každý rok po 1000 eur po dobu 30 rokov, tu nám máme tých 1000 eur, tak po 30 rokoch, respektíve v prvý rok dáme 1000, v druhý rok dáme 1000, tretí rok 1000, štvrtý a tak ďalej. Tak z tej prvej 1000 nám zostane len 150 eur. Áno, to vidíme tu. Z tej 1000, ktorú vložíme do toho druhého dôchodkového piliera v 5. roku nám zostane 200 eur po 30 rokoch. Ako myslím reálnej hodnoty. Nominálne tam bude viac, ale po 30 rokoch už tie ceny budú niekde úplne inde. Čiže ako reálne to bude tak znehodnotené, že nám zostane len nejakých 200 eur. Ale nominálne tam bude viac ako 1000, to je jasné, ale reálna hodnota bude len akoby 200 eur v tom čase začiatočnom, v tom čase 0. Hej, takže v tom 10. roku, keď vložíme 1000 eur, tak po 30 rokoch šetrenia, respektíve ten zvyšok už len 30 minus 10 je 20, čiže za 20 rokov šetrenia takto stratí takto na hodnote zhruba nejakých 260 a tak ďalej. Čiže v ten posledný rok vidíme, že keď dáme v 30. roku 1000 eur, tak tá hodnota zostane tá istá 1000 eur, lebo inflácia nestihne už pôsobiť a znehodnotiť
ten vklad, preto tam zostane tá hodnota 1000 eur. Čiže takýto je priebeh. No a vlastne keď porovnáme, keď vydelíme plochu pod touto modrou krivkou, túto plochu, touto plochou červenou, tak vlastne mali by sme sa dostať k tomu číslu 45,3%. A to je vlastne to percento, ten zostatok reálnej hodnoty úspor v druhom pilieri po 30 rokoch. Takže ja som tu urobil taký vzorec, keď tam dáme 40, tak je to len 37%, keď dáme 50, tak nám zostane len 30% tej hodnoty, keď dáme 60 rokov šetrenia, tak nám zostane 26% z tej hodnoty. Tak si predstavte, že 60 rokov šetríte ako blázon a vám tam zostane 26% na nasporenej hodnoty. Ale myslím ako z tej reálnej nasporenej hodnoty. Takže v podstate je to veľmi, veľmi slabé. No a tento druhý graf hovorí zase o tom, že áno, keď sporíme, ja neviem, 10, 20, 30, 40, 50 alebo 60 rokov, tak koľko percent z tej reálnej hodnoty vloženej nám tam zostane po tých 10, 20, 30 a tak ďalej rokoch. Takže po 10 rokoch vidíme, že nám tam zostane nejakých 75%, po 20 rokoch nám zostane nejakých 60%, po 30 rokoch nejakých 50%, po 40 rokoch nejakých, ja neviem, tiež 40, po 50 nejakých 35% a po 60 rokoch nejakých 28%. Takže takto nám klesá tá reálna hodnota z tých úspor, preto, lebo vlastne čím dlhšie šetríme, tak tým dlhšie pôsobí na náš vklad, ktorý sme tam dali za celé tie 10 ročia, kým sme boli mladí a sme šetrili, hej, tak za celé tie 10 ročia proste pôsobí inflácia a ona nám to vlastne zničí nám to, takže preto, keď šetríme 60 rokov, tak vlastne sme tam strašne veľa peňazí naliali, ale reálne nám z tých všetkých peňazí zostalo len nejakých 28%, hej, tuto. Takže celý druhý pilier je tým pádom úplná hlúposť. Ja som urobil, tuto máme ten graf, o ktorom som hovoril, ten zostatok tej reálnej hodnoty z úspor v druhom pilieri po 10, 20, 30, 40, 50 a 60 rokoch. Ja som to ukazoval len približne, že aká tam je tá hodnota. No a tu je tabuľka s presnými hodnotami. Hej, takže vidíme, že keď šetríme 20 rokov, tak nám ostane 57% po spálení infláciou. Keď šetríme 30 rokov, tak nám ostane 45% po spálení infláciou. Keď šetríme 40 rokov, tak nám ostane 36%, 37% po spálení infláciou. Keď šetríme 50 rokov, tak nám ostane 31% po spálení infláciou a keď šetríme 60 rokov, tak nám ostane 26% po spálení infláciou. Keby sme si to mali znova nakresliť, tak my vieme, že zlato si uchováva hodnotu. Zlato ani nedražie, ani nelacne, ale vlastne zlato uchováva a vyjadruje hodnotu peňazí. Takže keď napríklad teraz zlato dražie, že stojí stále viac a viac dolárov, už prekonalo hranicu $3000 za nejakú jednotku, ja neviem za akú, tak v podstate to znamená len to, že dolár oslabuje. Že sa natlačilo veľa dolárov a že vlastne je taká situácia na trhu, že cena peňazí je taká, že proste peniaze v podstate stratili hodnotu, lebo cena zlata rastie nominálne v dolároch. Hej. Reálna cena zlata je stále taká istá. A preto keby sme v podstate priebežne nakupovali zlato, takúto kopu zlata by sme mali, áno. Hej, že tých 40 rokov by sme priebežne nakupovali zlato, tak by sme mali takúto kopu. 40 rokov, áno. Ale tým, že vlastne dávame do druhého piliera tie peniaze, tak vlastne tá
kopa vyzerá len takto. A toto je druhý pilier. A koľko tu je toho zlata? Keby sme teraz po 40 rokoch, teda po 40 rokoch nakúpili zlato po 40 rokoch, hej, z úspor v druhom pilieri, koľko by tam bolo? Bolo by tu 36% zlata. Áno, toto dajme preč, takto. 36% zlata. Takže kebyže o toľko, no a vlastne čo sa stalo? Čo sa vlastne stalo? Že tým, že vlastne sme dávali peniaze do druhého piliera a po 40 rokoch si môžeme kúpiť len 36% zlata, ako keby, oproti tomu, ako keby, že si ho to zlato priebežne kupujeme tých 40 rokov každý rok, by sme si kupovali vždy namiesto odvádzania peňazí do druhého piliera, aby sme išli do zlatníctva, aby sme si kúpili proste zlato, alebo do banky, aby sme si kúpili zlato, tak by sme mali toľkoto zlata a tým, že dávame peniaze do druhého piliera, tak vlastne máme toho zlata len 1/3. A otázka je, že kde sú 2/3 toho zlata? Chápete? Kde sú? Chápete, kde sú tie... Veď chápete, aká hodnota sa stratila? Že vlastne my tvrdo pracujeme a na konci dňa, dajme tomu za jeden deň, zarobíme 100 eur zarobím, dajme tomu za jeden deň. Hej. A ja v ten istý deň poviem, viete čo, zoberiem 2/3 z toho, to je 66 eur, zoberiem takto a takto ich roztrhám. Hej, takto ich vysypem ich na zem, poviem v pohode, pretože ja toto robím v druhom pilieri. Takže ja si to môžem dovoliť aj na výplate. Hej. Proste my dávame peniaze, veľkú hodnotu tam dávame, ale na konci, po 40 rokoch, keď si môžeme už konečne vybrať tie peniaze a tú hodnotu, tak zistíme, že my tam máme, že my, keby sme si kupovali celý čas zlato a keď si na konci toho sporiaceho obdobia kúpime zlato, tak my si ho vlastne kúpime len 1/3 z toho oproti tomu, koľko zlata by sme si kúpili, keby sme ho nakupovali priebežne. To je strašné, ale. Pretože 2/3 nášho celoživotného snaženia proste ukradne niekto iný. Pretože keď tá hodnota je len tretinová na konci, tak tie 2/3 musel niekto ukradnúť. Kto ich ukradol? No ten, kto s tými peniazmi narába, ten, kto ich investuje. Hej. To je proste jasné. Takže takáto tragédia sa deje na Slovensku a je to strašné niečo. Je to strašné, že nás nutia dávať peniaze do tohoto druhého piliera, do tohoto zlodejského druhého piliera. A toto je podľa môjho názoru jeden veľký podvod a jediné riešenie, a ja to tu znova vynulujem, a jediné riešenie je také, že spoločnosť sa proste musí skladať z 3 častí, a to sú dôchodcovia, pracujúci a deti. Hej. Deti a dôchodcovia. Hej, a pracujúci. A proste pracujúci dávajú peniaze dôchodcom a deti budú potom neskôr dávať peniaze pracujúcim. Na Slovensku sa ale čo stalo? Na Slovensku sa stalo to, že deti neexistujú a preto, aby títo mali nejaké dôchodky, tak si šetria takto, ale na seba. Áno. Tá šipka nejde vlastne... Povedal by som, tá šipka by mala ísť, ako som tu nakreslil tú čiernu, by mala ísť takto od tých detí k týmto, ale pretože deti nemáme, tak vlastne táto šipka je zrušená, hej, a my si vlastne šetríme na svoje vlastné dôchodky.
Hej. Viete, my si povieme, že tak ako, dajme tomu, že Indovia, dajme tomu Číňania, dajme tomu, že Černosy a Slováci, áno? Alebo aj Slovania. No a viete, Slováci majú pôrodnosť na jednu ženu, tá porodí, 1,7 detí. Ale Černosy, dajme tomu v Nigérii alebo niekde tam, tak oni môžu mať 5 detí. Hej. A Slovania celkovo my tiež máme menej ako dve deti. To znamená, že toto všetko končí a Číňania si dokonca dali, že jedno dieťa, tak oni takisto budú mať problém veľký do budúcna. Ale aby sme tomu rozumeli, viete, my si myslíme, že ono to funguje tak, že tak tuto sme to zanedbali, tak akože tuto to dobehneme, áno, tuto to dobehneme a dáme si 2,7 alebo 3,5, hej. Slovenky budú mať 3,5 detí, to znamená, jedna Slovenka bude mať 4 deti, 3 deti, 5 deti, 2 deti, 5 deti, 5 deti, 4 deti, 4 deti, 3 deti, 4 deti a takto. A budeme mať v priemere 3,5 detí, hej. Takto budú Slovenky rodiť a my to dobehneme. Lenže vážený, ukazuje sa, že keď sa raz potknete, že tí superi, tí okolití superi, ten svet ide tak strašne rýchlo dopredu, sa ženie cvalom a že keď sa niektorý ten kôň potkne, tak on už nikdy nedobehne tie kone, ktoré utekali pred ním. Nikdy. A z toho plynie len jeden záver, že kto nerastie, sa zmenšuje. A tým pádom, kto sa zmenšuje, zanikne. Preto Slovensko je dočasný štát. Je mi to ľúto, lebo ja mám rád Slovensko, je to môj domov, koniec koncov, ale niečo sa tu strašne zlé stalo. Strašne zlá vec sa tu stala a to, že z nejakého dôvodu sa tu prestali rodiť deti. Že my nevieme, aký je to dôvod, že či je to kvôli mobilným telefónom, alebo že či je to kvôli niečomu. Ale 20 rokov dozadu neboli mobilné telefóny. Čiže jednoznačne my vidíme, že ten problém je v tom, že ľudia sú veľmi chudobní a bývajú v panelákoch a získať vlastne bývanie je strašne problematické, pretože je to všetko tak našponované, že kto chce mať normálne bývanie, tak musí ho splácať na hypotéke 30 rokov. Tak to je nastavené na Slovensku. To znamená, že naši predkovia Slovania, starí Slovania, oni bývali v zemliankách, ktoré si postavili za 2 týždne. Proste boli to biedné obydlia, ale stačili na to, aby mohli fungovať. A preto sa aj tak množili, lebo proste nakotili sa deti vyrastli, si za 2 týždne postavili bývanie, znova nakotili, znova si postavili bývanie a tak ďalej. Ale u nás je problém nejaké bývanie. A teraz príde do toho Fico a Fico povie: dobre, my vám ideme postaviť nájomné byty, štátne nájomné bývanie ideme zaviesť a on vyrobí byty s podlahovou plochou 27 metrov štvorcových. A tam akože majú bývať 2 ľudia, však to je jedna miestnosť, to je 5x5 metrov, respektíve 5x6 metrov. Hej, to je jedna izba. My sme mali panelákový byt, ja som býval, keď som bol decko, sme mali 5x6 izbu, to bola jedna izba. A tam má byť akože celá rodina, alebo kto tam má bývať v tomto nájomnom byte o veľkosti 27 m². A Fico si to spravil ako svoju premiérskú tému. Takže toto je jedna veľká hanba, že vlastne tento človek je úplne odtrhnutý od reality. Ja som o tom robil samostatné krátke video, kde som to kritizoval a kritizujem to aj teraz, aby som to zopakoval. Ale to chcem povedať, že jediné riešenie je, a to je posledná záchrana Slovenska, spraviť také riešenie a také motivačné podmienky, aby pracujúci Slováci, pracujúci ľudia
boli motivovaní mať viacej detí. A nie, že 2 deti. Nás už zachráni len 3,5 detí. Pozrite, čo robí Orbán. Orbán teraz veľmi začal robiť túto politiku rodinnú, aby sa množilo viacej Maďarov, pretože on vie, že jeho krajina taktiež vymiera a my, pokiaľ nepochopíme a neurobíme zmeny v tomto štáte, tak tento národ skončí. My skončíme ako národ. My skončíme ako národ. A pritom my by sme mohli mať naozaj veľkú budúcnosť, ale veľkým problémom je, že tu nikto nerieši tieto veci. A viete, čo je najväčšia tragédia? Najväčšia tragédia je, že keď to zoberieme z pohľadu dôležitosť, tak, keď si zoberieme pôrodnosť, keď si zoberieme, jak sa volá tá daň teraz, tá daň z obratu, či jak sa to nazýva, daň z obratu. Keď si zoberieme COVID vakcíny, keď si zoberieme, ja neviem, nejakú ešte vec, čo sa rieši teraz, Mikuláš Černák, to je ten zabijak v base. Keď si zoberieme hoaxy a podvody, a keď si zoberieme, dobre, stačí takto, hej. Takže poďme priradiť dôležitosť týmto veciam. Hoaxy a podvody. Ako veľmi záleží na hoaxoch a podvodoch reálne? Vyčistíme si trošku túto obrazovku. No a hej, tak toto urobme. Dajme tu na známku. Hej, toto je reálna známka. Takže hoaxy a podvody, aká je dôležitosť? Dajme tomu jednotku. Černák 0. A pritom sa rieši, v novinách sa rieši Černák, hej, že či ho pustia, nepustia. Už som videl 5 príspevkov, či pustia Černáka na slobodu. COVID vakcíny. COVID vakcíny riešili v podstate, my sme im akú majú reálnu hodnotu? Reálnu hodnotu majú jednotku. Pretože my sme riešili, COVID vakcíny zachraňovali starých ľudí, ktorí by o 5 rokov boli aj tak mŕtvi, žiaľ Bohu, ale proste to tak. Čiže my sme zachraňovali, my sme minuli miliardy a svoju budúcnosť svojich detí v podstate na prežitie starých ľudí, ktorí by o 5 rokov aj tak umreli. Ja som o tom hovoril a robil videa už vtedy, keď bol ten COVID, takže ja som na to prišiel veľmi rýchlo. A daň z obratu. Aká dôležitosť je dane z obratu? Povedzme si to úplne úprimne, je nulová. Nulová. Pretože či peniaze budú alebo nebudú, na tom nezáleží, pretože peniaze aj tak vždy budú. Hej. Peniaze vždy budú. A povedzme si, akú dôležitosť má pôrodnosť. Hej. A pre nás, ako pre národ a na prežitie, má hodnotu 10. Hej. 10, najdôležitejšia vec. Dokonca, keby sme mali známku 100, tak by to bolo 100, ale dajme to 10 z 10. Hej. A koľko pozornosti tomu venujeme? Pozornosť. Koľko pozornosti tomu venujeme? Hoaxy a podvody. Títo všelijakí hajzli, ktorí robia tieto hoaxy a podvody na policajných stránkach a neviem kde vôbec i na iných stránkach, tak vidíme hoaxy v médiách, vidíme proste samé hoaxy a neviem čo, proste venujeme tomu pozornosť, ja neviem, 6, dajme tomu. Černák. Videl som, hovorím, tie 3 príspevky, proste 2, dajme tomu, hej. COVID vakcíny. COVID vakcíny. V tom čase, keď sa to riešilo, tak COVID vakcíny mali proste známku 9, pretože nič iné sa neriešilo, len COVID, hej. Daň z obratu. Daň z obratu, koľko tomu venujeme? Dajme tomu, že jednotku, hej. A koľko venujeme pozornosti v médiách a vôbec v našom verejnom priestore pôrodnosti? A ja si dovolím povedať, že 0. A teraz,
keď si spočítame, v podstate my by sme si mali nie že spočítať, ale urobiť akože korelačný koeficient, hej, a zistíme, že vlastne čím dôležitejšia téma, hej, bo čím dôležitejšia téma, takto to ide dohora, tak tým menšiu pozornosť tomu venujeme. Hej, takto, alebo neviem, ako by som to znázornil. Hej. Čiže keby sme si to nakreslili do grafu, hej, tak tu je reálna dôležitosť a tu je pozornosť. Hej, pozornosť. Tak si to takto dajme do grafu, to bude lepšie vidno. Takže dajme hoaxy a podvody. Reálna hodnota je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hej. Tu je 10, tu je 1. Hej. A tuto dajme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hej. Takto. Takže hoaxy a podvody jednotka a venujeme tomu 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu je 6. Hej. Takže tak. Potom dajme Černák 0, 2. Takže tu je tá hodnota, hej. COVID vakcíny, dôležitosť 1, 9, čiže to je niekde tu, 6, 7, 8, 9, to je niekde tu. Potom máme daň z obratu, dôležitosť reálna je 0 a venujeme tomu jednotku, čiže to je tu. A pôrodnosť má hodnotu 10 a my tomu venujeme 0. Áno. Čiže keď dá sa to nejako spojiť, v podstate ono sa ukazuje, že tá krivka ide nejako takto, hej? Keby sa urobila aproximácia. Takže vidíme, že naozaj, že čím je niečo dôležitejšie v spoločnosti, tým sa tomu venuje menšia pozornosť. Ej, a čím je niečo menej dôležité, ešte tuto by sme si mohli dať jeden bod, hoaxy a podvody a ešte tu pridajme, že takú nejakú, že kto sa s kým vyspal, kto sa s kým vyspal. Hej. Aké to je dôležité? No 0. Čo nás je do toho, kto sa s kým vyspal? Ale keď si otvoríte média, Nový čas, aktuality, všetko, hej, AZ a neviem čo, hej, no tak tam vidíte len samé takéto zákulisné veci, tak to máme 4. Takže znova, keď to dáme do tohto grafu, takže dôležitosť 0 a ten bod je niekde tu. Hej, čiže tie body sú takto. No proste tá krivka ide nejako takto. Takže toto je vlastne ale prejav nízkej inteligencie, pretože vysoká inteligencia sa prejavuje tak, že to, čo je dôležité, tá krivka by mala ísť takto. To, čo je málo dôležité, tomu venujeme málo pozornosti. To, čo je veľa dôležité, tomu venujeme veľa pozornosti. Ale my to máme naopak. To znamená, že naše IQ národa je veľmi nízke. Hej, je veľmi nízke. Sme v podstate retardovaný národ. Retardovaný národ a retardovaný národ kvôli tomu, že si volí retardovaných predstaviteľov a retardovaný národ preto, lebo nevie vygenerovať inteligentných predstaviteľov národa, ktorí by riešili dôležité veci a prikladali im aj vysoký význam tým dôležitým veciam. Takže toto je vlastne video, ktoré ja som chcel natočiť. Ja hovorím, keby som ja bol premiér, na druhý deň je zrušený druhý pilier, to vám hovorím, na druhý deň ho zruším a povedal by som, my sa nenecháme tu okradať, my ideme tie peniaze, ktoré ľudia odvádzajú do druhého piliera, hej, tuto sú pracujúci, tu je druhý pilier, teraz idú tie peniaze vlastne do druhého piliera, by som povedal, že ani bohovi krmiť nejakých Američanov tam, nejakých finančníkov, pôjdu dôchodcom, áno, tieto peniaze a časť tých peňazí musí ísť na stimulačné projekty
na zvýšenie pôrodnosti na deti. Hej. Proste jednoznačne treba urobiť to, že prvorodičke, to je jedno, aká to je, či je biela, čierna, či je Slovenka, Maďarka, Rumunka, Rusinka, či Rómka, je úplne jedno aká. Prvorodičke treba dať, pokiaľ ale prvorodička je vo veku od 18 do 24 rokov a má prvé dieťa, toto je dôležité, nie je 5. dieťa, prvé dieťa má v tomto veku, teda nie je vo veku 16 rokov, 13 rokov, 12 rokov, hej, ale vo veku 18 a 24. Takže vlastne treba tejto prvorodičke dať koľko peňazí? Minimálne 10 000 eur na ruku. 10 000 eur na ruku. A prečo? Preto, lebo my vieme, že niektoré skupiny sa množia už ako 16-ročné. Čiže my potrebujeme u tých ľudí zvýšiť vek pôrodnosti. Takto by som dal. Nakreslíme si znova nejaký graf, ja toto vymažem. Toto vymažme už takto. No a čiže, keď nakreslíme ten graf, tak vlastne to je tak, že tu je nejakých 10 rokov, 20, 30, 40, 50, 60. Na Slovensku je to tak, že priemerný vek prvého dieťaťa sa zvýšil, najskôr bol 28, teraz už neviem, či nie je 35 proste. Čiže prvé dieťa je, ako by sme to nakreslili, keď máme Slovenky, respektíve, jak by som to povedal, niektoré by som povedal, tie skupiny sa množia tu, už medzi 15. a 20. rokom, hej, a 15. a 18. rokom a niektoré až niekde tu. A teraz, keď ja to teda vymažem ešte raz, ale teraz znázorníme ešte jednu vec, že na túto os si dajme aj celkový počet detí. Celkový počet detí. Čiže tieto, tu je niekde tých 15 rokov, hej. Takže keď to takto urobíme, a tu je celkový počet detí, dajme niekde 6, hej. Takže tieto, ktoré začínajú rodiť v 15-ke, majú celkovo 6 detí a tie, ktoré začínajú rodiť tuto niekde okolo 30-ky, tak tie majú 2 deti maximálne. 1,5 detí, hej, takto, hej. 1,5, lebo oni nemajú 2. Oni majú jedno a už sa nepodarí druhé, alebo viete ako. Čiže takto to vyzerá. My potrebujeme urobiť jednu vec. A to, že tento bod dostať sem a tento bod dostať sem. To znamená, že my potrebujeme motivovať, aby tí, ktorí sa množia príliš zavčasu, sa začali množiť až od 18 a tí, ktorí sa množia príliš neskoro, aby sa začali množiť skôr, teda pred 24 rokmi veku. A keďže je to vlastne prvý príspevok, teda príspevok na prvé dieťa, v podstate na Slovensku je to tak, že je problém mať prvé dieťa, pretože tí mladí ľudia nemajú peniaze na to, aby rozbehli a boja sa, nemajú na podnájom, prenájom a tak ďalej, proste výbavu, kolísku a neviem čo, kočík a také tie veci, ja neviem, hej. Čiže nemajú na toto peniaze, ale proste ako náhle oni už do toho vhupnú ako mladí ľudia a urobia si prvé dieťa, tak na druhé dieťa už nemusíme dávať žiaden stimulačný proste príspevok preto, lebo druhé dieťa
už budú vedieť, ako urobili prvé dieťa, už budú vedieť urobiť aj druhé dieťa, možno aj tretie dieťa. Čiže jednoznačne, pokiaľ sa neurobí takýto program štátny, tak my ako národ sme skončili. Hej. A keď napríklad, čo sa ale stane, keď prvorodička bude mať dieťa v 16 rokoch, tak ona nedostane príspevok 10 000. Pretože to nie je chcené správanie, to nie je správanie podporované štátom. Hej. Štát má za to, že ak nejaké dievča má mať dieťa, tak štát podporuje také správanie, aby to dieťa bolo psychicky dozreté, aby malo 18 rokov. Hej. A tým pádom, lebo tie deti, alebo tie skupiny, ktoré sa množia už v 16 rokoch, tak tie sa budú množiť v 18 tak či tak. Hej. Ako, aj keď by sa ten vek posunul, tak oni proste sa budú množiť tak či tak. Hej. Len ide o to, že aby sa akože niektoré skupiny umravnili a naozaj nie je vhodné, aby dieťa v 16 rokoch malo už dieťa. Dievča v 16 rokoch, aby malo dieťa. My chceme, aby to správanie sa umravnilo a nie umravnilo, ale dostalo do takých medzí, kde človek je už dospelý, kde je psychicky spôsobilý, dozretý, ale že kde ešte nie je príliš starý. Takže chceme vlastne podporovať takéto chovanie. Hej. A ja si myslím, že 10 000 eur dať na ruku nie je vôbec problém. Veď si to vyratajme, keby na Slovensku sa ročne rodí asi, to sa dá veľmi ľahko vypočítať, koľko sa rodí detí na Slovensku. Máme 5,5 milióna obyvateľov. 5,5 milióna obyvateľov. A títo obyvateľia sa musia obnoviť raz za každých 78 rokov, áno. Takže delené 78. Takže ročne by sa malo narodiť 70 000 detí. 70 000 detí by sa malo narodiť ročne, aby sa ten národ za 78 rokov obnovil a udržal iba na tej istej úrovni. Neviem, či teraz u nás je to zhruba na 50 000, nie som si istý, naozaj neviem, ale počítajme 70 000, ale nie všetky deti sú prvorodené. Prvorodené sú v podstate, keď zoberieme, že toľkoto detí by sa malo narodiť, tak 70 000 to sú vlastne aj chlapci, aj dievčatá. Hej. Takže chlapcov je 35 000 a dievčat je 35 000. To znamená, že ak dievča má jedno dieťa, prvé dieťa, no tak tých prvých detí bude len 35 000. Hej. Takže prvé dieťa, tak takých detí bude 35 000. Keď to vynásobíme tými 10 000, keby všetky sa narodili v tomto intervale od 18 do 24, čo sa nestane, ale keby, tak vlastne to vychádza na koľko? Nechcem sa pomýliť, tak to dajme do kalkulačky. To je 35 000 krát 10 000 a to je 350 miliónov. To sa mi nechce veriť, iba toľko. 350 miliónov eur ročne. Hej, ročne. No a ja si myslím, že toto je veľmi málo peňazí na to, aby sa ten národ rozbehol. Pretože keď tento program by fungoval, dajme tomu, keby tento program fungoval 3 roky, 5 rokov, tak mohlo by to zmeniť to správanie a potom už aj do budúcna, keby sa ten program zrušil, tak už by bolo nastavené, že vlastne mladí majú deti skôr a mohlo by sa prestať s tým programom. Hej. Čiže dočasne ten program by sa mohol zaviesť a stal by nás, keby sa viedol 6 rokov, tak v
podstate 6 rokov, lebo všetko má nejaký svoj nábeh a tak ďalej, viete ako, hej. Čiže keby sa viedol 6 rokov... Počkajte, ja teraz rozmýšľam... Nie, to nerobím dobre. No, to treba sa opraviť, pozor, tu musím sa opraviť. Pozor. Áno. Dievčat je 35... tisíc a každá z nich bude mať jedno dieťa, takže bude 35 prvorodených detí. No, 35 prvorodených detí. No, áno, dobre to rátam. 35 prvorodených detí. Čiže 350, čiže za 6 rokov, no proste vidíme, že za 3 roky je to miliarda a za 6 rokov je to sú to asi 2 miliardy eur. Ale ja sa pýtam, ak to má zachrániť tento národ, stojí to za to? Aká je cena? Aká je vysoká cena za záchranu národa? Podľa mňa žiadna. Takže toto je to, čo som chcel povedať. V podstate ja som ani nechcel zabehnúť do týchto vecí ohľadom tej pôrodnosti, ale súvisí to s tým druhým pilierom a preto si myslím, že je dôležité, že o týchto veciach som hovoril. No, Ja hovorím, Fico by si mal zobrať za premiérskú tému túto pôrodnosť a aj vôbec Národná rada, to by mal byť úplne, že prvý bod na programe každej schôdze, že pôrodnosť a robiť len opatrenia. Proste také, dovtedy, kým sa to nezmení, ale my o tom ani nehovoríme, ako keby to bolo tabu. A nie, že ako keby, to je tabu u nás. To je tabu, hej. Takže to treba jednoznačne zlomiť a začať o týchto veciach hovoriť. Nie sú to veľmi príjemné veci, hej, ale treba o tom začať rozprávať. A ja by som bol rád, keby som sa ja týmto témam nemusel venovať. Ja som obyčajný človek, ktorý vyštudoval matematiku, takže preto ja rozmýšľam v číslach. A preto ja tieto veci vidím a keď ich vidím a ja viem, ja som sa toľkými všakými výpočtami zaoberal vo svojom živote, to bolo moje hobby. A ja som proste, ja viem predikovať, a to nie je ťažké predikovať, ale proste ja to vidím v číslach, ja to viem všetko si predstaviť, ako to pôjde ďalej a to vidím veľmi čierne a preto je smutné, že ja sa tomuto musím venovať takýmto veciam, keď ja ani nie som v podstate na tieto veci nejaký odborník, a myslím ako na pôrodnosť, takže tomu by sa mali venovať sociológovia, ale naozaj je paradox a je absurdné, že proste, že ja to vidím ako matematik a že nejakí sociológovia tu držia hubu a že sa k týmto veciam vôbec nevyjadrujú, hej. To je chore. Takže ja naozaj vyzývam všetky komunity na Slovensku, ktoré majú do toho čo povedať, aby jednoznačne prišli s návrhmi na riešenie tejto otázky, pretože náš štát jednoznačne tu potrebuje fungovať. Východ Slovenska sa totálne vyľudňuje. Myslím, ako že bieli odtiaľ odchádzajú. Takže hrozí, že my úplne stratíme ako Slováci proste východné Slovensko. Hej, že Gemer je vlastne už stratený. Ako my nemyslím z toho hľadiska, že by nám nepatril, ale všetci vieme, že kto by chceli zbývať asi tak na Gemer, hej. No, takže proste je to tragédia, čo sa stalo. Pre v podstate neviem ani ako to povedať, tak aby to bolo akože v rámci normy. Ale tak všetci vieme, o čom hovorím. Dobre, takže ja vám ďakujem za pozornosť.